Ahoj, ja som turecký sprievodca. Správ z toho nejakú smiešnosť. Ja viem, čo Čo si o to myslíš? Ja nie som bezhlavkový. Som prišiel jak Batman. V každej scéne máme mať bicykel? Nebol ešte ani v jednej scéne bicykel. Je 8:30 ráno, nachádzame sa v Skyparku a dneska celý deň až úplne že do večera budeme riešiť promo video pre štvrtú väžu, tam tu rozostávanú, ktorú vlastne nevidíš, dobre. A krásny moodový spotík, ktorý nám asi zoberie veľa energie, lebo dneska je mŕte teplo, takže ideme na to. Alebo správ z toho nejakú smiešnosť, nejaký prd z toho postav aj tedy, no? Ja si nejaký náhodný okolo idú. Pozerám to miesto, ono sa to jezdá, ale dosť veľa ešte v tieni tuto od tej budovy. Moja úloha je, aby všetko išlo na čas. Takže všetko ide na čas. Ale ide? Reálne? Ide. Ako si spokojný zatiaľ? Zatiaľ som veľmi spokojný. Slnko nám krásne svietí, za chvíľu to bude až príliš krásne. Takže super. Teším sa. Zatiaľ to frčí. Ja viem, čo A teraz vážne, budem tu s Maťom dneska sa snažiť o to vytvoriť nejaké pekné obrázky na pozícii kúkač do monitoru. Ďakujem ti, Marko, za tento krásny indiánsky popruh a budem trošku sa snažiť režírovať našich hercov, nehercov, aby to celé dobre vyzeralo. No, toto je spotené. A ten utieračik si mu nechcel dať? Ja? Vieš, že môžeš sa... Máme taký malý utieračik, to nie je dobré? Ty sa otrieš? Ďakujem. Dobre, čiže čo, jak to spravíš? Dáš si dole okuliare jednou a utreš druhou? Čiže daj si dole okuliare touto rukou a druhou sa utreš. Jo. Dobre, sekunda. A poď. Akože môžete mať zeleň alebo niečo, ale... Tak pomaly finalizujeme naše natáčanie. Je to, dneska to bolo dosť náročné, lebo totálne svietilo slnko, 35 stupňov bez obláčika. Takže viete si asi predstaviť, no ale ideme do finále. Posledná scéna na tejto výhliadke. Budeme mať, že dron pôjde zvonka a herečka pôjde sa pozrieť na výhliadku. A potom ešte nejaké záberiky spravíme v kine, čo majú toho dole, radšej to neukazujú, lebo ti padne kamera. No ale bolo to dneska náročné, ale obrázky sú, že takéto, tak tešíme sa na výsledok, no ale nekončí. Mám natočené, ako sa hovorí, it's a wrap a je to krásne takéto produkcie riešiť, keď musíte spolupracovať s viacerými ľuďmi, riešiť cast, máte režiséra, máte asistenta ako Marka tu za kamerou, ktorý vám robí aj behind
A o to mám ja osobne radšej tejto produkcie, lebo viete sa viac sústrediť na jednu konkrétnu vec a nemusíte riešiť ďalších 1 300 000 ďalších serepetičiek, lebo máte chalana, ktorý vám porieši svetlo ako Margo alebo podrží odrazku, alebo máte režiséra, ktorý rieši príbeh toho celého, máte produkciu, ktorá rieši to, že vám donese vodu napríklad, až takéto blbosti. Čiže je to super pracovať v tímoch, ale má svoje čaro aj jedno aj druhé. Každopádne, díky, že ste si toto video dopozerali. Ja sa idem vyspať, lebo zajtra ráno o 6:00 idem do Revúcej točiť ďalšie video a vidíme sa na budúce. Čaute a pozrite si Ondruš Studio a aj Markov Instagram, ktorý natáčal toto videjko. Takže dobrú noc.